Agneška. Agneška. Počuli sme. Musíš nám to vysvetliť. Na čo si si pýtala test tehotenstva? Je to vôbec pravda? S kým si sa spustila? Priznaj sa. Vieš ty vôbec, aký je to hriech? Máš za sebou prísahu, to ti nič nehovorí? Kto ti stál za to, že si prišla o to najcennejšie? Tvoje panenstvo. Ja som sa zamilovala. Čo môže byť cennejšie a silnejšie ako láska k Bohu a k Ježišovi? Okrem svojho panenstva si prišla o to druhé najcennejšie. O svoju rodinu. Presne tak. Budeš vylúčená z kláštora. Z toho kláštora, ktorý ťa zachránil pred ulicou, pred chudobou. Klesaj tlak. Zrýchli infúziu a pridaj noradrenalín. Okamžite. A vy čo tu robíte? Jasne som vás dal izolovať na inú izbu. Istotne jej prišli vyčítať jej hriechy, však sestry. Okamžite choďte na izbu, kým nezistíme, či nie ste infekčné. Poďme! Nevyzerá to s ňou dobre. Ona to dá. Ten Mišak je také hovedo. Myslím, že to neurobil naschvál, proste sa prekecol. Ivana. Nie, nie, teraz nie. Nie je to vhodné, fakt.